ktorú ti tento svet, keď opravdu už skoro vôbec nikde nie je, všade zloba a násilnosti, toto je doba, kde panuje chudoba, je to tu na piču a to závislosti od toho, že národí sa vyjebaná za plodom, musí sa pederať tým životom a nikto ti nie návod na to, ako sa má žiť. Tí vyjebaní fašisti nutia robiť pičoviny, pritom sú takí istí, akurát majú kravaty a tie pocity, že majú piči ťa, či sa tápiš, či si chorý, či si úplne, že zodratý, kokot vysúcajú ťa, potom ty chodíš do roboty, odvypátý, že vieš ako kokot, keď si sa keď ideš po tej ulici a oni bavoráky, Mercedesy, tak o čom toto je tento svet? No, a toto je proroctvo. Toto je proroctvo. Jedného malého chlapca, proroctvo. Ľudí si serete a pritom to robíte stále dookola, tie isté vety, tie isté deti, to není vôbec dobre jebe ti kokot, keď myslíš si, že pozerá sa na mňa, pritom som iba obyčajný človek, tak ako ty, pritom videl som, jak chodíte do roboty, chápite sa, ste jebnutí, jak vaše bojky, chodíte po podnikoch, pritom vo vás tých podnikoch a toto není vôbec žiadne poreby, tu nejsú falošné cintoríny a vyjebané deti ste, ja pochopil som to skoro, takže čo teraz budeš robiť, kokot, keď mladý chlapec navždy bude ti doma vyjebať, aký si kokot a že smeti dávať ľuďom do huby, pritom zakrývaš im oči od malička až do smrti. Ja mi píči, kokot, ja som slopal bez ničoho, pritom bohačí, kokot, ja som slad, vyjebaný, pijem si, ja mám píči do mojej klapky a tebe dobre, tu je beti, ja mám píči, nadávam a nepotrebujem mať na to natáhnuté uši, ale myslím si, že viem viac ako ty, môžeš tu kurva teď navždy tušiť. To je proroctvo.